Za tichých nocí v mojich snoch sa vežíš. Živičný pozdrav nesie Vánok svoja, mesačnou cestou ústrety mi bežíš, kde naše malé rodné chaty stoja. Sťah hniezda teplé, sladká Mati. O zem, ty krásna, sladká moja Mati, ruky si spínam, v srdci si ťa skrývam. A keď ťa z rána žhavé slnce zláti, k tatranským obrom uprene sa dívam. Po stráňach čujem koscov inovati, a tu kop zvonov, sladká moja Mati. O zem, ty krásna, sladká Mati, sladká moja Mati, oráčom tvojim kyniem v rodnom poli, kde pách sa perlí, šuhaj ovce hladká, kde klasov spev sa vlní po údolí, kde u nôh kríža kľačí moja matka. To si ty, moja domovina sladká. O zem, ty krásna, sladká Mati moja, čujem tu pieseň v chráme vysokosti, obrazy dávne v duši sa mi roja, zriem z hrobov svietiť otcov našich kostí. Vidím, jak bdeje strážnym duchom stoja nad tvojou hlavou, sladká Mati moja. Svetý
Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Milí Slaničania, bývajúci dnes vo všetkých kútoch nášho krásneho Slovenska, milí hostia, milí bratia a sestry. Srdečne vás vítam na tomto krásnom, romantickom, pre vás aj takom citovom, blízkom mieste na Slanickom ostrove v kostolíku Povýšenia svätého Kríža, kde sa stretáme už po 22. krát. Prichádzate tu mnohí so svojimi spomienkami pospomínať na to, čo ste tu všetko prežili, na svojich blízkych, ale prichádzame tu predovšetkým s modlitbami. Chceme sa pripojiť ku modlitbám všetkých tých, ktorí sa tu pred nami modlili, vašich otcov, starých otcov, generácie pred vami. A chceme ďakovať Pánu Bohu za všetky dobrodenia a chceme ho prosiť o požehnanie do ďalšieho života. Zvlášť pri tejto svätej omši chceme myslieť na zosnulých, menovite na Alexandra Gogoláka zosnulého, ktorý počas druhej svetovej vojny zahynul tu zo Slanice, ale aj tých, ktorí sú tu pochovaní, prípadne na všetkých vašich blízkych zosnulých. Za nich chceme prosiť. Pre nich chceme vyprosovať večnú slávu, večnú radosť, ale aj za nás všetkých o Božie požehnanie a pomoc. Aby sme túto svätú omšu mohli sláviť s čistým srdcom, na jej začiatku uznajme a uľutujme všetky svoje hriechy a pripravme sa na nábožnú modlitbu. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Aká hĺbka Božieho bohatstva, múdrosti a vedomosti. Aké nepochopiteľné sú jeho súdy a nevyspytateľné jeho cesty. Veď kto poznal Pánovo zmýšľanie? Alebo kto bol jeho radcom? A kto mu dal prvý niečo, aby mu bolo treba vrátiť? Lebo od Neho, skrze Neho a pre Neho je všetko. Jemu sláva na veky. Amen. Počuli sme Božie slovo. Alleluja, alleluja, alleluja.
Keď Ježiš prišiel do okolia Cézarei Filipovej, opýtal sa svojich učeníkov: za koho pokladajú ľudia Syna človeka? Oni vraveli: jedný za Jána Krstiteľa, iný za Eliáša a iný za Jeremiáša alebo za jedného z prorokov. A za koho ma pokladáte vy? Opýtal sa ich. Odpovedal Šimon Peter: ty si Mesiáš, syn živého Boha. Ježiš mu povedal: blahoslavený si Šimon, syn Jonášov, lebo ti to nezjavilo telo a krv, ale môj Otec, ktorý je na nebesiach. A ja ti hovorím, ty si Peter, a na tejto skale postavím svoju cirkev a pekelné brány ju nepremôžu. Tebe dám kľúče od nebeského kráľovstva. Čo zviažeš na zemi, bude zviazané v nebi. A čo rozviažeš na zemi, bude rozviazané v nebi. Potom prikázal učeníkom, aby nikomu nehovorili, že on je Mesiáš. Počuli sme slovo Pánovo. Milí Slaničania, milí mladí priatelia, bratia a sestry, sme na tomto mieste, ktoré je tak vzdialené od civilizácie. A je to miesto, kde sa dá uvažovať. Kde môžeme sa zamyslieť nad tým, čo žijeme, čo prežívame. Môžeme myslieť na tých, ktorí žili na týchto miestach. Je to miesto na rozjímanie. Škoda, že budeme tu tak krátko. Keby sme tu boli napríklad týždeň, tak by sme všeličo mohli sa dozvedieť. Keď Pán Ježiš mal nejaký zámer so svojimi učeníkmi, potrebovali im niečo vysvetliť alebo im pomôcť, aby sa nad niektorými vecami zamysleli, tak ich tiež ťahal do takéhoto prostredia. Prešli až na sever zasnúbenej zeme, až po Libanonské pohorie, kde sa pred nimi otvorilo také údolie, veľmi pekné údolie, a na konci tohoto údolia bola skala. Učeníci tušili, že je Ježiš niekto veľký prorok, že je to muž Boží. Ale tí, ktorí to tušili a ktorí videli zázraky, ktoré konal, predsa sa neodvážili odpovedať na túto otázku. Jedine Peter vyznáva: ty si Mesiáš, syn živého Boha. Peter to nemal len z toho poznania zmyslového, že videl zázraky, ktoré konal Ježiš. Peter mal vnútorné poznanie, ktoré mu dal Otec nebeský. Obdaril ho týmto darom, že mu dáva poznať veci, ktoré bežný človek nepozná. Ktorí poznajú tí, ktorí sú s Bohom vo veľmi blízkom vzťahu. Petrovi sa dostalo tohoto poznania od nebeského Otca, takže Ježiš bol prekvapený a Šimona blahoslaví. Blahoslavený si Šimon, syn Jonášov, lebo ti to nezjavilo telo a krv, ale môj Otec, ktorý je na nebesiach. Blahoslavený si, lebo si ťa Otec vybral. Ty si ten, ktorý prezentuje muža obdareného charizmou neomylnosti. A ja ti hovorím, ty si Peter, a na tejto skale postaví svoju cirkev a pekelné brány ju nepremôžu. Kristus na základe tohoto Petrovho vyjadrenia, ktoré mu dal Otec, nepochybne určuje Petra za hlavu apoštolov. Nazve ho skalou. Práve to miesto, kde oni boli s Ježišom, bolo miestom, kde mohol použiť tento obraz, aby
túto reč, Pán Ježiš, pretože skala, pred ktorou stáli a spod ktorej vytekal Jordán, bola naozaj takou pevnosťou, takou istotou, takou mocou. A my máme tiež hľadať túto istotu, túto skalu, aby sme aj svoj život mali tak pevne ukotvený. Aby sme hľadali pevné body nášho života. A preto prichádzame aj na toto miesto, aby sme sa znova a znova naviazali na tie pevné body, na ktorých stávali naši predkovia. Slaničania, ktorí tu žili, ktorí verili v Boha, ktorí sa vedeli oprieť o túto skalu, ktorí mali istotu svojej viery. A my prichádzame sem, aby sme sa od nich učili týmto istotám, aby sme sa znova zakotvili na tom pevnom základe, ktorým je Kristus. Aj preto chodíme na toto miesto, aby sme sa uistili o týchto pevných základoch a pevných bodoch. Ak by sme tieto pevné body nemali, ak by sme si ich znova a znova neobnovovali, náš život by sa klátil. Nemali by sme istoty, aby sme boli ako človek, ktorý podlieha vetrom, rôznym vášňam a dá sa všelijako manipulovať. Muž múdry postavil dom na skale. Aj my stávajme svoje domy svojho života na skale. Nie je toto stretnutie na mieste, kde prežili ste vy niektorí svoje detstvo a vraciate sa sem v svojich spomienkach, ale aj tí, ktorí tu žili a dali nám určité odkazy svojim životom. Nech nám pomáhajú, aby sme sa aj my zakotvili s istotou na skale, ktorou je Kristus. Amen. Pochváľme Pán Ježiš Kristus. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalíbila Bohu, Otcu Všemohúcemu. Nech vládne a Otec svojho ľudu, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svetej cirkvi. Dobrotivý Bože, Tvoj Syn nás svojou obetou na kríži vykúpil a urobil z nás raz navždy Tvoj ľud. Preto ťa prosíme, udeľ nám vo svojej cirkvi dar jednoty a pokoja skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Hore srdcia. Máme i duchána. Vzdávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo On sa zľutoval nad hriešným ľudstvom, ponížil sa a narodil sa z Panny, trpel na kríži a oslobodil nás od večnej smrti, stál z mŕtvych a daroval nám večný život. Preto za anielmi, archanielmi a zo zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme.
Ježišu, sláva Bohu na nebi. Naozaj si, Svätý Otče, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie. Lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti prinesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. Veľkú radosť mám z toho, že súčasťou toho stretnutia je vždycky aj svätá omša tu na tomto krásnom mieste, v Slanickom ostrove, v Slanickom kostolíku. A tak sa chcem úprimne poďakovať všetkým, ktorí to organizujú, pán Píniak a všetci ostatní. Dnes ďakujem aj mužskému zboru, ktorý nám skrášlil bohoslužbu, známestoval Donovi Janovi Zauškovi za jeho príhovor pri svätej omši. Aj vám všetkým, ktorí ste prišli a ktorí tu prichádzate. A prajem vám, aby to stretnutie tu vždycky bolo nielen takou peknou spomienkou a pekným stretnutím so starými známymi, ale aby bolo aj takým duchovným obohatením. Tu sú korene vašej viery, vášho vzťahu k Pánu Bohu. A nech teda aj v tomto je toto stretnutie takou posilou. Nech vás Pán Boh na všetkých tých miestach, kde sa teraz nachádzate, požehnáva, ochraňuje a na budúci rok sa zase tešíme na ďalšie stretnutie. Pán Boh zaplať. Máme tu aj relikviu Svätého Kríža, tak teraz po svätej omši, po požehnaní, kto bude chcieť, tak bude možno si aj uctiť túto relikviu, ktorá tu do Slanice pochádza teraz z toho kostolíka. Pán s vami. Nech
vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.